Dnes som sa rozprávala s Monikou o pôrode. Ten Leo je úplný model. Vravela, že ten pôrod bol úplný horor. Že ju všetko strašne bolelo a všetko bolo sterilné, všade bola neosobnosť. Išlo ju roztrhať. Naďka, prosím ťa. Monika je časovaná bomba, čo sa týka temperamentu a hormónov aj bez tehotenstva. Určite to nafúkuje. Nie, Maťo, ona bola celá bez seba. A ja teraz neviem, čo mám robiť. Nadej. Je úplne normálne, že sa bojíš pôrodu, ale nemáš sa čoho báť. Rodiť ťa bude Boris. Boris je profík a vie, čo robí. A okrem toho tam budem aj ja. Budeš mať najlepšiu opateru. No ale... Čo, ak sa niečo stane? Čo by sa stalo? Neviem, nejaké komplikácie? Zhasne svetlo na sále. Maťo... Naďka. Dvojičky bude celý čas kontrolovať prístroj CTG. Ak by náhodou klesali ozvy srdiečok, nastupuje cisársky rez. Pupočná šnúra omotaná okolo krku sa dá zistiť ultrazvukom a tiež nastupuje cisársky rez. A nejaké iné komplikácie? Na všetko sme pripravení. Teda sú tam ešte nejaké extra situácie, o ktorých ti nejdem hovoriť, pretože nie sú pravdepodobné. Ale vieš, čo je najväčšia komplikácia na sále? Čo? Vystresovaná mamička, ktorá nespolupracuje s lekármi. Naďka, neboj sa. Budem tam pri tebe a spravím všetko preto, aby si sa cítila dobre. Ešte si to užiješ, uvidíš. Ani nebudeš vedieť, že rodíš. To ešte uvidíme. Ja si teraz idem zabehať a ty budeš oddychovať, dobre? A hlavne žiadne hororové scenáre.